Žena by nemala rúbať drevo ani kosiť, za to však musí vedieť variť. Toto sú slová muža, do ktorého sú aktuálne zamilované, hádam, všetky ženy a dievčatá. Nie som sex symbol a je to celé nafúknuté. Toto tvrdí tento charizmatický muž, za ktorým šalajú davy žien. Nechávam to úplne tak a pokiaľ toto bude jediná vec, čo mne média budú šíriť, tak som OK. Hokejista a policajt však priznáva, že ženy sa za ním otáčajú. Keď idem po ulici, tak jasné, že nejaké pohľady zaregistruješ, ale to neznamená rovno, že si sex symbol. Farba vlasov, očí či typ postavy v prípade žien, tak toto pre Borisa nezohráva žiadnu úlohu. Celé to, čo tvorí ženu, to znamená tá aura okolo nej, tá charizma, alebo to, ako sa správa, to, ako sa vyjadruje, to, ako sa v podstate to, aká je, tak to tvorí to, čo tá žena je a v tomto mi moja priateľka samozrejme, preto sme spolu, maximálne vyhovuje. Veru, milé dámy, tento sympoš je už 2 roky šťastný, po boku krásnej ľudsky. Viete, čo je pre Borisa dôležité? Aby ho žena ohúrila, musí vedieť variť. Už len minimálne, keď tá rodina sa zíde nedeľu na obed, tak potrebuje byť navarené, aby ten obed tam bol, logicky. Takže áno, je to pre mňa dôležité a tak ako ja považujem za normálne, že žena nebude rúbať drevo do krbu, alebo robiť mužské práce, tak ja som rád, že moja priateľka alebo že žena vie navariť. Veľmi veľa ľudí sa teraz na mňa nahnevá asi, že veľmi veľa žien. Ale ja som taký konzervatívny. Prečo ja rúbem drevo? Asi to by si nemohla rúbať drevo. Čo by som ti mohla uvariť, aby som ťa zbalila? Ja som veľký fanúšik brinzových halušiek a veľký fanúšik nezdravých jedál. A kde ti to ide, ako kam? Čo, na dovolenke som pribral 5 kg, prosím pekne, takže asi do brucha. Erika Barkolová, televízia.